Ľudový rozprávač Jožko Jožka oslávil 10. výročie svojho účinkovania. Počas 10-ročnice ho spoznalo publikum nielen na celom Slovensku, ale aj v zahraničí. Postavu Jožka Jožku vymyslela bývalá pracovníčka Mestského kultúrneho strediska v Hanušovciach nad Topľou Ľubica Tomková. Vďaka nej sa do kostýmu vtipnej cigánky už 10 rokov prezlieka výrečný a humorom sršiaci Jozef Varga z Hanušoviec nad Topľou. Pri príležitosti okrúhleho výročia pripravil pre svojich fanúšikov zaujímavý kultúrny program. Nechýbal humor Jožka Jožku a tance a spevy v podaní folklóristov súboru Vargovčan, ktorého umeleckým vedúcim je práve Jozef Varga. Priatelia oslávenca prekvapili trošku pikantne naservírovanou horiacou tortou. Plná sála kultúrneho domu v Hanušovciach nad Topľou oslávenca odmenila neutíchajúcim potleskom. Oslava pokračovala po programe slávnostnou recepciou, na ktorú oslávenec pozval netradične celé publikum. Že si me stvoril, že si me dal.